Tam sme to trošku nechali na tej pravej strane, ale ľavá strana 14.25, ten rýchlejší, 14.57, chalani zo Šenkvi ukázali, že vedia tie pekné útoky robiť. Tak mám byť do toho pokusu voľko, čiže tam tú stranu máme poriadku. Základňa odpíšte na všetko hore. Takže chalani, na nejakom minulý rok ani dneska asi ten útok nebude taký, aký by si predstavovali. Aj takéto chyby sa stávajú. Dečka, práve to o mne. Tak ďalší požiadny útok, ženské kategórie odstrelený, pošiňu za to mieste, ale chybička sa stala na pravo druhé, trojnička nezapojila hneď Brudarku. Ale treba pokúsiť sa vyskúšať, aby sme to
Takže sú týmto tento tým je určite veľký, veľký nadšenec v tom klasického športu. Dnesko máme spojené, ale dostali sme ešte na ten stredovný svoj rozhovacu hodine 12. Zavrime predtým ventil. Zavrime, zavrime, nezavrime. Takže ešte sa tam trošku popasujeme tým zapojením na rozdielovať, aby sme mohli tento požiadku skončiť. Takže poďme na tú dobu dopredu. Veľký komplet. Vyštovaný tým Mižoje na Gudváho, muži a ženy. Samozrejme je to kategória mužská. Pekný jednotný rozbeh do štartovej čiare vlastníky ženy. Bolšou požiarnú útosu v prvom ligovom zápasu v Čatíčkej Lube. Stredové, prúdarové,
Čo nás teda bude krát na 80 sekúnd? Neviem, či nám neumrela, ale vyzeralo to veľmi, veľmi smutne. Extra ženy útočia vo Košíle. Tatia trvá Košík. Dám stery, jak sa patrí. Úderky už ide ruce vpredu, základňa. Základňa už je.